Ja by som rád zdôraznil, že bolo 126. zasadnutie Medzinárodného olympijského výboru pod vedením nového prezidenta, pána Thomasa Bacha. Tak ako som sa zúčastnil, ako mi potvrdili pamätníci Medzinárodného olympijského výboru, dá sa konštatovať, že to bolo mierne povedané revolučné zasadnutie MOV, ktoré pravdepodobne v blízkej budúcnosti prinesie viacero zmien či do organizácie olympijských hier, či do podmienok pre športovcov, do štruktúry Medzinárodného olympijského výboru a tak ďalej a tak ďalej. Hneď prvý deň vyše 166, tuším, diskutujúcich, to je nebývalý obraz aktivity, ktorú vniesol do Medzinárodného olympijského hnutia nový prezident MOV. Mali sme možnosť sa s ním viackrát stretnúť. Prijal prezidenta Slovenskej republiky, stretol sa s ním, diskutovali, prijal delegáciu kandidátskeho výboru mesta Krakov, kde sme taktiež diskutovali o podmienkach kandidatúry Krakova na zimné olympijské hry. A mali sme aj množstvo ďalších bilaterálnych, veľmi významných stretnutí. Všetko, čo organizátori pripravili predovšetkým pre športovcov, ubytovanie, podmienky na preteky, na športové súťaže, objekty, ktoré Soči pripravilo k zimným olympijským hrám, doprava, ktorá je veľmi často takým uzlovým problémom olympijských hier, stravovanie, ubytovanie, olympijské dediny, veľký počet ochotných, milých a dokonca aj jazykovo vyspelých dobrovoľníkov a tak ďalej, to všetko nám dáva dôvod názoru, že zimné olympijské hry v Soči boli určite sa zaradia k jedným najlepšie organizovaných zimných olympijských hier. Treba si uvedomiť, že to, čo je na olympijských hrách, je špička ľadovca. V mnohých športoch je to, by som povedal, veľmi malá vzorka tých najlepších, ktorí vo svete ten šport robia. A kvalifikovať sa na zimné olympijské hry je naozaj veľmi náročné. Výkonnostne. Nepoznám športovca, ktorý by išiel na súťaž, ktorý by išiel na vrchol svojej kariéry na olympijské hry, aby nemal záujem podať čo najlepší výkon. Niekomu sa to podarí, niekomu sa to nepodarí.